Vítaj, moje meno je Adam Bača a dnes tu mám pre teba ďalšie video z môjho Ethereum investičného portfólia. Máme za sebou ďalší mesiac, takže tu mám preto aj ďalší prehľad portfólia a ukážem ti, ako sa darí nákupom za posledné mesiace a taktiež, čo som tento mesiac prikúpil. Aktuálna hodnota portfólia je už teda skoro $63 200. Naozaj to od posledného videa krásne poskočilo, tam sme mali $60 500, čiže je to nejakých $2700 v pluse zatiaľ. Samozrejme, netreba sa na to spoliehať, je to dočasné. Môže to ísť hore, môže to ísť kľudne zajtra všetko dole, ale teda aktuálna hodnota je tých 63 000. Zainvestované je teda 37 000 a z toho je 26 000 zisk, čo robí približne tých 70%. Keď sa pozrieme na kopírovanie, tak kopírovanie momentálne dosiahlo nové maximum a to je teda 192, respektíve skoro 193 000. Dneska sa taktiež pridal nový kopírovač, ktorého veľmi pekne vítam medzi nami a takýmto tempom verím, že tých 200 000 do konca roka dosiahneme. Samozrejme veľmi záleží od toho, ako sa bude vyvíjať trh, ale aj od toho, že naozaj tí kopírovači pravidelne vkladajú ďalšie peniaze, čiže to celková investovaná suma krásne rastie, aj keď napríklad daný mesiac sa trhu nedarí, tak tie straty sú vlastne znížené tým, že sa prikupuje aj v tom kopírovaní, takisto ako aj ja prikupujem a vlastne nakupujeme za lacnejšie a tlačíme to celkovú zainvestovanú sumu vyššie. No a čo sa týka štatistik za tento mesiac, tak júl nakoniec skončil v červených číslach, a to konkrétne 0,05% v mínuse, a august je zatiaľ 4,32% v pluse a celkovo za rok 2026 je to momentálne 19% v pluse. Čiže naozaj zase veľmi pekný nadštandardný rok, to tak vyzerá, uvidíme ako budú ďalšie mesiace, kľudne to môže klesnúť ešte aj do minusu, môže sa stať úplne hocičo, že proste príde zrazu výplach trhu a trh padne o 20%. Ale samozrejme zase treba to brať tak, že budeme len radi a budeme nakupovať za lacnejšie. No a zase v porovnaní s S&P 500 za posledný rok je tu aktuálne 31% versus 20,4%. No a keď ideme k tým samotným nákupom, tak čo sa týka manual trades, takže to sú nákupy vlastne, ktoré som robil za posledné mesiace, mám ich zoradené vlastne od najnovších po najstaršie. Takže v auguste som za pravidelný vklad $250 prikupoval spoločnosť SPGI. Momentálne teraz približne 2% v pluse. Celková hodnota, za ktorú som nakupoval, bola $270. $270 preto, lebo samozrejme 250 bol môj vklad, plus $20 tam boli nejaké dividendy. Ale vidíš, že niečo ďalšie tam už poprichádzalo, čiže už nejakých ďalších $11 tam je prichystaných na ďalší mesiac. Konkrétne to prišlo teda z Apple, pretože ten teraz vyplácal dividendu nedávno. No a čo som nakupoval vlastne v júli, tak to bol Microsoft, to som vám aj ukazoval. Ten je už momentálne teda krásnych 25% v pluse. Všetko to vlastne spôsobilo to, že mali veľmi dobrý kvartálny report, alebo teda report za druhý kvartál a zvýšili v podstate svoj capex, čiže svoje kapitálové výdavky a naozaj sa tej spoločnosti darí a vlastne vyzerá to tak, že začína sa postupne pretavovať tá investícia do AI a pretavuje sa v podstate rýchlejšie, ako veľa investorov čakalo, preto to teda aj krásne poskočilo potom earnings day o nejakých 14-15%, ale momentálne ten trh naozaj divoký, pretože veľmi podobný report mal aj Amazon, aj Google a Amazon tiež poskočil o nejakých tuším 14% za ten deň, kdežto Google klesol nejakých 9%. A naozaj tie reporty boli veľmi podobné. V podstate všetky tri spoločnosti zvýšili svoje výdavky, capex, ale tiež aj povedali, že sa tomu AI naozaj darí, tomu modelu, a že v podstate prináša postupne väčšie a väčšie zisky a že sa to rozrastá do sveta. Treba to brať s rezervou samozrejme, ale bol tam krásny skok 15%. Samozrejme som to nemohol predpokladať, alebo nevedel som to, nemám vešťaciu guľu, aby som vedel, že to teraz skočí 15%, preto som to nakúpil, proste prikupoval som Microsoft. Ale vidíš, že takisto som ho kupoval už dlhšie, pretože som ho kupoval ešte aj v maji. Tam je to momentálne teda 16,5% v pluse a ešte som ho nakupoval aj v apríli. Tam je to tiež približne 15% v pluse. No a čo sa týka ďalších nákupov, v júni som potom nakupoval Adobe. To bolo vlastne ešte teda pred väčším prepadom, ono potom ešte prepadlo po reporte, ale momentálne sa už teda spamätalo trošku a je tam už nejakých 8,3% v pluse. Taktiež som tam nakupoval v júni aj SPGI. Vidíš, že vtedy je to mierne v mínuse, približne 1%.
Čiže vlastne ja som bol vtedy už spokojný s tou cenou, respektíve bol som spokojný s ňou ešte aj skôr, pretože SPJ som nakupoval tiež ešte aj v apríli a tam je to ešte momentálne minus 6,5%, už vtedy som bol spokojný s tou cenou. Čiže keď ešte viac klesla, tak nebol proste problém pre mňa to dokúpiť a tiež SPJ aj malo dobrý report a pekne zvyšovalo svoje príjmy. Potom tu máme pozície MBGL, to je vlastne odnož SPGI, ktorú sme dostali minulý mesiac z tej pozície, ktorú sme mali predtým. Následne je tu Mastercard, o tom som tiež vlastne hovoril, to je aktuálne 16% v pluse. Tu je ten Microsoft, ktorý som spomínal, taktiež je tu aj Visa, 18% v pluse. A potom ešte jedenkrát Adobe, ktoré som nakúpal, to je 4% v pluse. Čiže to je tak z tých za posledné 3-4 mesiace, čo som nakupoval. Neboli to nejako veľa druhov firiem, respektíve veľakrát som nakupoval to isté, čo už som mal, len som dokupoval väčšiu pozíciu. No ale čo sa týka celkovo portfólia, tak vidíš, že Caterpillar, král portfólia, je momentálne zosadený z trónu. Ten mal cez 500%, ale tento mesiac klesol, čiže aktuálne má 475%. A vedenie momentálne prevzal Nucor, ktorý má necelých 500%. Nvidia 370%, Grainger 360% a tak ideme ďalej. Amazon je tu zaujímavý 170%. Google 157%. No a potom idú postupne ďalšie firmy v portfóliu. No a čo sa týka chvostu, tak momentálne je tam tá trojica stále rovnaká. VFC stále na úplne poslednom mieste. Potom Adobe, ktoré ale teda už výrazne znížilo tú stratu tým posledným dokúpom a tým, že sa už dostal do plusu, tak zase mi, že v poslednom videu to bolo niekde približne minus 50%, momentálne sme už minus 32%. A potom tu je AT&T, minus 19%. To sa postupne šplhá, zvyšuje sa, ale keď si pozrieme celkovo, koľko na tom AT&T máme napríklad dividend, tak vidíš, že len na tejto jednej pozícii je tam $11 na dividendách, kdežto tá pozícia je v mínuse 4,78%. Doláru. Čiže približne nejakých $6 je aj tak v pluse celkovo. A keď si pozrieme nejaké staršie pozície ešte 2019, tam je to necelých $10, hej. Čiže predpokladám, že každá pozícia tu má okolo tých $10-11 na dividendách. Čiže reálne tieto pozície sú ako keby s dividendami v pluse, respektíve skoro na nule. A táto posledná pozícia je mierne v mínuse, nejakých $6. Samozrejme tie dividendy sú už reinvestované dávno a už niekde inde zarábajú. Ale AT&T po tej reštrukturalizácii, ktorá bola pred niekoľkými rokmi, sa postupne, vtedy vlastne prišiel veľký prepád a postupne sa z toho začína dostávať. Dobre, takže to by bolo z tohto rýchlo videa všetko. Verím, že sa ti páčilo. Ak áno, tak budem veľmi rád, ak mi dáš na neho like. Prípadne ak si dáš odber, ako tu ešte nemáš. Keby si chcel mať rovnaké portfólio ako ja a chcel by si sa stať kopírovačom, tak dole v popise nájdeš link na registráciu na eToro. Prajem ti veľa úspechov a počujeme sa pri ďalšom videu. Čau.